Futbalové ihrisko v Kamenci pod Vtáčnikom sa opäť zaplnilo bežcami. Oficiálne 6. ročník národného horského behu na Vtáčnik zaznamenal úspech už pred štartom. Prvý raz počet pretekárov prekročil 100. Tímu Urbanovských pomáha pri organizácii množstvo dobrovoľníkov. Od hlavného rozhodcu Ondreja Hanzlíka cez Ľuboša Ďurtu, guláš majstrov Hudecových, miestnych hasičov až po starostu obce, ktorý nemá problém priložiť ruku k dielu. Zaujímavosťou tohto ročníka je to, že je vyše 100 pretekárov, čo sa stalo teraz poprvýkrát, čiže čo svedčí o úspešnosti tohto podujatia. Plánujeme na budúci rok presadiť, aby sa tento beh na Vtáčnik stal majstrovstvami Slovenska, aby to malo svoje grády. Medzi rozcvičujúcimi sa bola aj minuloročná víťazka Katarína Pavlíniová. Minulý rok ste jasne zvíťazili, ste sa vklínili medzi mužov veľmi vysoko ako tento rok. No to sa ťažko hodnotí pred pretekom, uvidíme, dúfam, že to bude dobre. No. V lani bolo veľmi dusno, pamätám si to, takže dúfajme, že to teda bude ideálne. Je to ťažké, pretože týždeň čo týždeň chodíme závody, v podstate ten týždeň je potom taký, že už len vyľaďovačka, krátka rozcvička, takže už za túto sezónu je toho aj dosť, tak uvidíme, no dúfam, že to vyjde. Moja najväčšia superka je Katka Drahovská, zatiaľ som ju tu nevidela, tak uvidíme, že či príde, ale už som to aj minulý rok povedala, že my sme prvom rade priateľky a radi sa stretávame, takže ak príde, mi to vôbec nevadí. Katky sa predsa stretli v Kamenci, na trati si ale nič nedarovali. Ich vzájomný súboj skončil lepšie pre obhajkyňu minuloročného prvenstva. Súperkám však obe ušli o 8, respektíve 6 minút. Premiéru pod Vtáčnikom mal Imrich Maďar z Nových Zámkov. Pri neúčasti víťaza spred roka Mariana Dávidíka ho organizátori pasovali za favorita. Zdravie slúži, uvidíme beh do vrchu s Martinom Varnovským. Sa chodil ale kedysi dávnejšie, aj teraz ja ešte aktívne behám. Uvidíme, forma je, zdravie takisto, súperi, neviem ešte, aký sú presne, pred chvíľou som došiel. Takže... Dobre, ja sa spýtam, a už ste teda, boli ste tu už u nás? Tu ešte nie, tu by prvýkrát a za to, že láka ma to trošku ten výškový ako rozdiel, dosť veľký, dosť taký extrém trošku bude. Po štarte vybehnú bežci do ulic obce a potom sa malým stúpaním blížia k lesu. Už tu Imrich ukázal, že si ide po víťazstvo. Aj Katarína Pavlíniová v lese zdolávala postupne kopec a aj mužských konkurentov a druhá Katarína Drahovská bojovala kúsok za ňou. V bohatom štartovnom poli bežal aj supermaratónec Štefan Karak. Vtáčnik je pre neho domáci tréningový kopec. Jeho rekordom je zvládnutie tohto vrcholu 10 krát za 24 hodín. Rekordnú účasť, veď preteky dokončilo spolu 108 bežcov, dávala nádej, že padne aj iný rekord. Aj keď sa víťaz Imrich Maďar dostal pod hranicu výnimočnosti 1 hodinu, na necelých 57 minút Martina Urbanovského to bolo málo. Snáď na budúce, keď sa priatelia Imrich s rekordérom Martinom stretnú pod kopcom.